Obyvatelia sídliska KVP spoznali životný cyklus odpadu v Košiciach. Občianske združenie Ekoľudia v spolupráci s nadáciou Kosit pripravili interaktívnu prednášku pre deti a mládež a ich rodičov. Stretnutie s Košičanmi sa konalo v novom výmenníku na Vupertálskej ulici. Tí, čo prišli, si najskôr pozreli krátke filmy z centrály Kositu, ale čo bolo zaujímavejšie, aj priamo zo spaľovne v Kokšovbakši. Dozvedeli sa o nakladaní s odpadom v meste, aj to, prečo je dôležité separovanie. V diskusii ich zaujímalo, kde žiadať farebné kontajnery, ako správne separovať, aj to, koľko Košice dokážu vytriediť papiera, skla, plastu a kovu. Ako nám povedala riaditeľka nadácie Kosit, v súčasnosti je spaľovňa pre verejnosť zatvorená, no po rekonštrukcii sa to určite zmení. Aj preto vždy radi prídeme o téme z oblasti odpadového hospodárstva, ktorá je pre ochranu životného prostredia tak dôležitá, radi porozprávať. Kosit kvôli prestavbe ale nezrušil exkurzie pre školy v Centre environmentálnej výchovy, kde ročne príde až 4000 ľudí. Spolupráca medzi oboma neziskovkami bude naďalej pokračovať. Už v lete chystajú spoločný program pre deti, ktoré prídu do ekotábora nadácie Kosit.